was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a... Tak musím natočiť, jak si dávaš príľbu, vieš? To každému hovorím, že dávajte si príľbu, takže to je dôležitá časť v môjom videu už dieli. Dobrý deň, ja vás vítam pri ďalšom tréningovom videu a dneska tu mám so sebou Elizabetku. Eli, pozdrav. Ahoj. Ju ste vlastne aj u mňa na kanále ešte nevideli, ale sľubujem vám, že ju uvidíte častejšie. A dnešné tréningové video bude špeciálne v tom, že nebude tam len tréning, ale celkovo vám vysvetlím rôzne chody koňa, kedy je to správne, nesprávne, a dneska som si zrovna Elizabetku zobrala ako takého pokusného králika, ktorý vám to všetko s láskou ukáže. Že, Eli? Okrem mojej pášteky pravidelne zabudám bičík, ale keďže je leto, tak tu bičíkovú rastie až. Pety dole, Eli. Ďaká pekne, holoň. My zatiaľ poromka vykračame, boli sme aj slalom, pôjdeme aj cez kavaletky do jednej aj do druhej strany a potom začneme už pracovať, ale zo začiatku by sa teda kôň mal aspoň tých 10 minút vykračať, ešte na takej voľnejšej oťaži, ale tak, ak by niečo, aby ste ho mali stále pod kontrolou. Tak, pekne holeň. Teraz ide Elizabetka slalom, tam aj naspäť, aby sa trošku... Aj naspäť, Eli. Je dobre. Lebo aj to sa mi už stalo, že som povedala, že aj naspäť, a zrazu jazdiť odišiel preč. No tak dáme naspäť, aby sa promko na úvod hodiny trošku rozhýbal. Eli, snaž sa pekne držať tie päty dole. Promko je zo začiatku hlavne taký dosť lenivý, takže veľmi, veľmi tlačivý. A nakoľko sme teda zabudli ten bičík, doprava ideš. Ťahaj. Tak, päty dole a bičík je tak trošku po pleci, tak. Keď je aj on nerozhodný, trošku mu musíš pomôcť. Jaj. Vyzeral, že ani on si nezapamätal, do aké strany mal ísť. Ale do tejto ste pôvodne išli. A teraz z tejto strany pôjdeš aj cez tie kavalečky. Dobre, zase v stehenom. A postavíš sa do steheného trošku skorej pred tými kavalečkami. Tak. Tak my sme promka poriadne vykračali. Eli už postupne si ho začne brať na oťaž. Tým, že stále sa sústredí aj na tú holeň, aby ti tam nešli tie pety stále hore. Oblúčikom si zmeníme smer. Tak, holeň. Tak. A nie úplne tú oťaž od koňa, ale snaž sa len lakeť potiahnuť ako keby dozadu trošku. Tak. Napral si hlavne vonkajšiu oťaž, pravú ruku si trošku skráť, biček si trošku chyť ako keby vyššie. Tak. Zás ide vlak, tak počkáme. Tak a pripravíme sa na naklúsanie a môžeš si naklúsať ľahký klus. Keď sa povie jazdcovi, že pripraví sa na naklúsanie, daj si kľudne bičík do vonku, Eli, a tú oťaž tam si viacej zober. Keď sa povie pripraviť sa na naklúsanie, tak vtedy vlastne Elizabet ako jazdec si skráti oťaže a celkovo sa nachystá jak nohami, rukami, že ide klúsať. Je dobre na to jazdca pripraviť, aby to nebolo šup, hlavne ak ste začiatočník, tak aby ste mali nejaký čas na to sa ešte nastaviť a pripraviť. Tak skráť si ešte tie oťaže. Ešte skráť. Už sa pekne môžeš začať brať do ruky. Poď. Ináč my sme ešte len začali a on už je spenený, chudák. A to má za sebou len prvé klusové kolečko, keby ste chceli vedieť. Tak, super. Teraz Elizabet ide vlastne ľahký klus, kedy vysadáva. Jazdec vysadáva s tempom koňa, každý kôň ho má iné, niekto vyhadzuje vyššie, niekto nižšie, prirodzene, jak ide kôň, takže na každom sa to musíte zvlášť naučiť, ale ono je to jak bicyklovanie, keď tomu raz pochopíte, tak už to ide. Daj mu ešte holeň, ešte a presadni si na správnu, tá, skoro, tak, to boli 4. Tým, že Elizabetka ako vysadáva, tak vždycky sa vysadáva na vonkajšiu nohu. Na vonkajšiu myslené je prednú nohu. Takže keď je Elizabet hore, tak pravá predná ide dopredu. A keď Elizabet sedí, tak pravá predná ide pod ňu. Ako keby kopíruje pohyb tej nohy a podľa toho aj vysadáva.
a už jednoduchšie to neviem vysvetliť, takže ak niekto nepochopil toto, tak už neviem. Holeň, holeň, holeň. A skús dať holeň, Elizabetka, aj popri tom, ako vysadáva. Že nezostávať sedieť, ale stále vysadávať a dávať mu tú holeň, dobre? Kľudne mu cmukni, pomôž si s tým, s tou paličkou. To som povedal s bičikom, ale nevieme to tak nazvať. Tak, super. Inak tam veľmi pekne sedíš. Pety pekne dole, špičky ku koňovi, lakte mierne pokrčené, peste zatvorené. Tak. A sa pozeraj pekne pred seba. Ono je fajn, keď si skontuješ koňa, ale nemala by si sa tam pozerať stále. A ja to robím tiež. Hlavne, keď už potom človek jazdí sám a už jazdí tak, aby si skôr kontroloval toho koňa a ne seba, tak už som si všimla aj na sebe, že väčšinou času mám dole hlavu. Takže keby niečo predo mnou, tak neviem. Tak ešte si skrať oťaže. A lepšie dopredu. Lepšie, lepšie, lepšie. Tak, teraz si dáme strmene von a pôjdeš ľahký klus. Super. Stále aj keď ideme ľahký klus, jazdec by mal mať strmene, teda nohy, tak ako má aj strmene. Takže nemali by byť vyššie ani nižšie. Stále rovnako položené, tiež peta mierne dole. A špička ku koňovi, lebo čím viac je špička od koňa, tak koleno ide od sedla preč a potom sa veľmi zle jazdec drží. Holeň, holeneli. Hlavku promkovi trošku dovnútra a ešte si ho zober viacej na oťaž. Skontroluj si, či ideš na správnu nohu. Tak. A tiež si straš špičky. Inak super. Paráda. Toto je inak veľmi ťažký cvik pre jazdca. Ono to vyzerá veľmi jednoducho, ale je to naopak veľmi, veľmi náročné. Takže ak to vám nepôjde hneď, nelámte si hlavu. Je to fakt ťažké. Ale budete mať z toho krásny zadok a nohy. To je taká posilka dva v jednom toto. Super, ešte holeň, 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 holeň. Tak. Špičky si zase oprav a za východom si môžeš dať strmenie a pokračovať v ľahkom kluse. Tak. Super, Eli. Pochval promka, parada. Zase sa vrátiš na správnu nohu, to je ono. Tak. Super. Pôjdeme teraz pracovný klus. Pracovný klus je to, kedy jazdec zostáva sedieť, pracuje ako keby tak hlbšie s pohybom koňa, vtedy je aj fajn, ak kôň možno trojlinku spomalí, ale nemal by úplne nejako prechádzať do kroku alebo ísť veľmi, veľmi pomaly. Ale trošku viacej si skrátu oťaž. Koleno je stále na mieste, pety dole a chrbát mierne zaklonený. A vlastne keď máte aj koňa, ktorý vás veľmi vyhadzuje, tak tým viac sa zakloníte, že dáte chrbát dozadu. Eli, môžeš aj znázorniť, že daj viacej chrbát dozadu, že sa zakloníš. Tak tým ľahšie sa vám to usedí a toto bude vlastne to isté pri cvale, že keď máte, má váš kôň vyššiu akciu, takže viacej vyhadzuje, lepšie dopredeli. Tak čím viac sa zakloníte, tým to pre vás bude ľahšie. Tak, super. A teraz pôjdeme naopak stehenný sed. Pri stehenom sede jazdec úplne odľahčí koňový chrbát. Stehenný sa hlavne používa pri gymnastike, takže pri príprave na skákanie, popri skákaní, alebo aj napríklad, keď ste na vychádzke, kde už má kôň predložený cval, alebo až tris, ktorý už sa ťažko usedí, takže aby ste mu úplne umožnili dať ten pohyb dopredu, aj pri dostihu a pri ostatných veciach, čo už určite dobre poznáte. Alebo celkovo takto proste na odľahčenie či tréning jazdca. Tak, Elizabetka vlastne sedí, teda stojí, pardon, akurát. Neprepadáva sa dopredu, nemá zadok úplne že maličko nad sedlom, ale ani moc. Má tam taký bod, v ktorom sa dokáže udržať naozaj rukami a nemusí si pomáhať nohami. Ak sa aj vy taký bod nájdete, tak ste vyhrali a krásne vám to už potom pôjde, len to treba trénovať. Tak ako je ten ľahký klus bez strmeňov, tak aj toto je veľmi náročné na nohy. A hovorím, nemusí byť každý 1000%, aj my sa to len učíme. Super, Elizabetka. Tak, môžeš ísť ľahký klus, znovu si tak nájdeš správnu nohu. Pozor, aby promko nespomaloval, holeň, holeň, holeň. Tak. Ešte tak, to je ono. A esičkovi to cez celú kruhovku si zmeníš smer. Zase.
my to máme vždy po tomto úkone takú ťažkú otázku, že vlastne jak... Ne, dobre ideš a na konci pôjdeš doprava. Tak, pekne si išla. Len lepšie dopredu, lebo Promko už naozaj sa fláka. Tak, super. Oveľa lepšie. A už sa snaží aj toho Promka teraz viacej dávať dopredu. Ono úplne na tom začiatku tréningu od neho ani nechcem, aby hneď tu šprintoval. Pardon, že sa nám zatresol obraz, ale potkla som sa. Ale už treba, aby šiel viac dopredu. Tak, super. Elizabeth, skús sa aj ruky mať trošku viac narovnako, aby tá ľava nešla zase úplne dopredu, alebo keď máš aj takto, tak si trošku skrátiš ľavú oťaž. Lebo keď automaticky sa ti tam tá ruka posunie, tak aj vonkajšia oťaž sa ti povolí. Chápeš? Tak, pekne pred seba. Super. A je dobré to, čo robíte aj na jednu stranu, či už kôň alebo jazdec, opakovať na obidve strany, lebo tak jak kôň si mení stranu, tak to robí aj jazdec s tým ťažiskom, takže aby sa to obidvaja naučili na obidve strany, aby boli rovnako nasvalení a hlavne naučení. Tak. A pôjdeme teraz cez kavaletky, keď tam budeš. Môžeš cez kavaletky prejsť pekne v ľahkom kluse, ale stále chci od Promka, aby šiel pekne dopredu, dobre? Poď pozrieť sa na kavaletky. Tak. Super, pekne na stres. Dobre. Pochval. Pri tej prvej mu to trošku nevyšlo, ale potom to dotiahol. A zase aj do tejto strany si dáme strmene von a pôjdeš ľahký klus. S tým, že tuto ti to Eli trošku sťažím, viem, že ma budeš preklínať, ale pusti aj oťaže a daj si ruky v bok. Tak, a vydrž aspoň pol kolečka, dobre? A holeň. Tak je super, keď si aj vy skúšate takéto veci, ako často jazdiť bez strmeňov, čiže je to pracovný alebo ľahký. Poď, aspoň pol kolečka. Alebo aj iba keby ste mali strmene, takže dať si ruky v bok, je to strašne super na vašu rovnováhu. A celkovo vás to strašne pekne usadí na tom koni. Pardon, už som asi 50 krát povedala slovo strašne. Holeň. Ešte dopredu. Dobre, môžeš si chytiť oťaže. A za východom si môžeš dať aj strmene. Nám to je hrmí v pozadí. Tak holeň. Lepšie dopredu, lebo teraz tak strašne sa fláka. Super. A holeň. Tak, on vie ísť pekne, len ho musíš rozbehnúť. To je do komentárov, mi strašne často píšete, že Promko nekluše a neviem čo. Ono Promko je hlavne strašne lenivý a veľmi rýchlo a rád zneužije situáciu, že nemusí, ale vie aj on veľmi pekne ísť dopredu. Tak, Elizabetka, teraz ti ide krásne. Super. Tak, to je ono. A od východu si zase dáš pracovný klus. Pekne sa posadíš. Tak, ramena trošku dozadu. Super, teraz veľmi pekne si tam. To je ono. A holeň. Stále nech má pekne tempo. Pety dole. Výborne. A kolena si trošku posaď viacej. To je ono. Lakte mierne pokrčené. Výborne. Jak si ich tam nenapadne skrčila trošku viac. Ja som to videla. Tak, super. A pôjdeme ešte kolečko stehny. To je ono. Tak. Kľudne inak pri tom stehnom, ak ste vy začiatočník alebo sa nejako učite, tak Elizabetka vám teraz ukáže, že nemusíte ísť rovno bez rúk alebo sa držať sedla, čo vám tam tiež zabraňuje trošku tomu pohybu, ale môžete si iba oprieť ruky do krku koňa. Tak si ich oprieli tam. Tak. A vlastne, keď máte problém sa tam udržať s tým ťažiskom, tak tu sa pekne viete zaprieť, ale zároveň tam máte aj vy pohyb a aj váš kôň, takže je to fajn taká pomôcka, ak by si niekto potrebovali. Dobre, môžeš si dať ruky naspäť a poď pekne zase ľahký klus. A holeň. Elia, skúsi teraz fakt, že veľkým oblúkom v kluse si zmeníš znovu smer.
ale že veľký, veľký oblúk. Ono čím ide aj kôň rýchlejšie, tým potrebuje viacej priestoru. Tak. Mala by si ísť doľava. To bolo také kolečko. Oleň, oleň. Promko chce asi kakať. Tak. Presadni. Ešte? Tak, super. Super, super. Už prišla aj Paťka s Fatimkou. Pati, zakývaj. To bolo zakývanie teda. Tak. Elizabetka, pôjdeš aj z tejto druhej strany na kavaletky. Dobre, pekne si zober Promka na oťaž. Pozeraj sa, kam ideš. A stále maj takéto perfektné tempo. Také akurát. Tak. Super. A stále pekne dopredu. Zdvíhaj nohy, Promišku. To bolo v preklade zdvíhaj nohy, Promišku, ale som to zhotla. Super, pochvál, perfiš. Teraz mu to pekne vyšlo. Tak. Dobre. A pôjdeme si nacválať. S tým sa začneme z pracovného klusu. Takže prejdeš si pracovný klus. Vystretám jednučko zaklonená. Elizabetka použije vonkajšiu holen, takže pravú nohu iba trolilinku posunie viacej dozadu, potlačí ju do koňa, s tým, že samozrejme tlačí aj vnútornú a povie, že hop. Nepredkláňaj, kolena v sedle, tak. A dopredu lepšie, poď, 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 ešte ho pretlač. Tak, super. Ty už tam sedíš jak profik, počúvaj. Paráda. A poď holen. A keď máš pocit, že moc už tlačíš, použij tú paličku čarovnú. Krása. Krása, poď ešte, hop. Tak, tak, pety pekne si usadnišie, výborne. Tak, a vlastne ste sa ma aj často pýtali, že kedy kloň cvala na správnu nohu, tak pri kluse napríklad sa vysadáva na vonkajšiu, ale pri cvale je to na vnútornú. Takže ak vidíte, tak túto Promková predná noha vnútorná ide čo najviac dopredu a vtedy viem, že kloň ide na správnu nohu. Ak by mal viacej naťahoval pravú, teraz do tejto ľavej strany, tak viem, že ide kontra, takže cvála na zlú nohu. Dúfam, že ste ma pochopili. Elizabetka, poď aj stehený. A stále holen. Tak, vonkajšia oťaž si previsa. Vonkajšiu pekne zrovnaj. Tak, a holen na koni. Jemnučko peruješ s kolenami, ale holen. Tak, tak, nevadí, aj keď zasaníš, zase sa postavíš. Nevadí, hop. Trošku mu cmukni. Podpor ho. Tak, výborne. Krása. To je nádhera, Elizabetka. Super, poď, poď, poď. Tak, za východom si môžeš sadnúť, ale stále cvale, v pracovnom cvale. Toto je vlastne pracovný cval, kedy jazdec sedí. Potom klasicky hovoríme, že do steheného. A to sú vlastne jediné dva pokyny v cvale. Tak, môžeš prejsť do klusu. Keď aj jazdec prechádza do klusu, tak by sa mal jemnúčko spevniť, lebo predsa ten kon spomalí a trošku vás to tam vie aj hodiť, tak aby ste na to boli pripravení. Super. Elizabetka, pôjdeme nacvalať aj z kroku. Pozor, každý kon na toto není naučený, takže to si musíte zistiť, alebo ho to postupne naučiť. Hneď ak Promko prejde do kroku, tak Elizabetka použije holeň a nacvala si. Jakmile Promko je na kluše, tak už treba ísť do kroku, ale pekne nacvalal. Samozrejme, ten polkrok tam ten kôň potrebuje použiť na ten rozbeh, ale už viac by nemal. Takže keď sa náhodou rozklúšte, treba zobrať naspäť do kroku a znovu nacválať, ale teraz to spravili krásne. Tak, ruka kľudná, holen tiež na mieste a pekne dopredu. Hop, hop. Tak, krásne, Elizabet, super. Nevadí, poď holen, holen, holen. Hop, hop. Tak, pety dole. Super. Krása. A od dverí zase pôjdeš stehený, dobre? Kolečko a potom môžeš zasednúť do pracovného. Super. A poď hore. To je on. Tak, krása, krása, krása. Krása strieda nádheru, jak sa hovorí. Výborne. Teraz vlastne Elizabet, jak stojí, tak jemnúčko peruje s kolonami, takže je prirodzené, že tam má trošku ten pohyb hore-dole, ale jazdec by si nemal úplne pri tom sádnuť. Hore, ho, že hore, hop. Jak to vysvetlím dve veci, tak sa mi niekedy pletú trošku slovička, ale verím, že ste ma pochopili a hlavne aj s tým cvalaním na správnu nohu.
Tak, super. Prejdeš do klusu, zase sa spevníš. Pochvál, Promka, výborne. Vysadáve, ľahky. Ľahky, ľahky. Super. Tak, perfektne. Elizabetka, dáš si kolečko klus, nech sa trošku vydýchne a potom si esičkovi to zmeníme smer, dobre? A potom to isté pôjdeme aj do druhej strany. Zase začneme z pracovného a potom pôjdeme z kroku. A medzi tým šupneme zase stehené. Tak. Teraz má Promko krásne tempo. Aj napriek tomu, že je strašne horko, aj keď budú 4 hodiny a hlásili dážď, tak to obidvaja perfektne zvládajú. Aj na toto myslíte, že keď je teplo, aby ste sa aj vy, aj vaše koníky hydratovali, aby mali hlavne miesto, kde sa ukryť. Čiže to prístrešok, alebo naši majú aj takú parádnu vodnú paru, alebo ich brávame do potoka, či ešte aj pod hadicu, lebo tak, jak vy potrebujete ovlažiť, tak to potrebujú aj vaši parťaci. Tak, môžeš si jesičkom zmeniť smer, takže najprv doľava, potom na konci doprava, ako pomôcku. Predstav si ten kruh z vrchu, hej, a sprav tam také S. Tak. Tá dobrú. Doľava, doprava, dobre ideš, dobre ideš. Normálne aj mňa si zmiatla teraz, že idem na dobrú a som rozmýšľala, že čo som ti hovorila, doľava, doprava, hej, doľava, doprava, takže ideš dobre. Som si na mňa musela aj ja povedať, že kde si išla, na ktorú stranu. Ale dobre ideš. Tak, krásne ide. Tak a pripravíme sa na nacvalanie, takže prejdeme si do pracovného klusu a nacvalkaj. Hrbet rovný, krásne. Jak si tam hopsol, cítila si? Veľmi pekne. Tak, krásne s tebou spolupracuje, Promko. Teraz má aj pekne zloženú hlavku, čo znamená, že naozaj sa sústredí na toho jazdca, ale aj jak zloženú hlavku, akože že sa kôň balí, alebo aj to nacvalanie z kroku, musíte koňa najprv naučiť, hej, nikto nevie nič hneď, tak jak my jazdci, tak aj naše kone. A všetko treba s trpezlivosťou a s časom. Holeň, holeň! Pety dole trošku, Elizabet, tak. Bíček ťukni, keď moc tlačíš, no, toto ani necítil, chápem, že máš paličku, ale musíš s tou paličkou čarovať viac. Hop, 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 tak, super. Od dverí pôjdeš stehený, poď hore a podpor ešte trošku toho Promka, povedz mu kľudne, hop, smokni mu, nechaj počuť, komunikuj s ním. Tak, tak, holeň, hop, hop. Hlavne na hrati zadne trošku naťahuje viac, lebo tie zadne už tak klušu. Vesterňacky. Hop. Tak. Tak, tak. To je ono. Zasadni. Ešte trošku doťukni, tak. Není dobré, keď zasadneš, tak hneď prechádzaš do klusu, ale chvíľočku ešte ideš, aby sa na to kone naučil. A teraz môžeš prejsť do klusu. Super, pochvál. Perfiš. A teraz zase prejdeme trošku v kluse a potom pôjdeme nacvalať z kroku, dobre? Tak. Super, super. Dobre, prejdeme do kroku a nenacvalkať. Tak, výborne. Super. Pochvál, ale holeň. Tak, tak, tak. A dopredu. Kolena si posaď, aj ty sa posaď. Ešte vydrž, Elizabetka. Super. Paráda, paráda, paráda. Super, super. Už aj ty, keď náhodou nevládzeš, už máš v hlave, že toto už je posledné, hej? Naopak si to uži a potom si oddychneš. Holeň, holeň. Ešte dopredu. Ešte, ešte, ešte. Holeň, holeň, holeň. Tak. Od východu zase stehený. Poď, uži si to. A dopredu, dopredu, dopredu. Ešte aj Promko to krásne zvládne. Povedz si, že aspoň mu pomáhaš chudnúť. Tebe pomáhaš do kondičky. No holeň, keď náhodou sa ti stane, že prejde do klusu a ty si v stehenom, tak kľudne si zasadni, nacvalaj a potom sa zase dáš hore, dobre? Tak, super. To je ono, zasadni, ale cvalaj. Tak. A za východom môžete prejsť do klusu, keď ešte budete svižne dopredu, ale zároveň už mu povolíš tú oťaž a pochváliš, dobre? Tak, Promko, aké by to vedel.
Úplne, že ani pol krok navyše za tým východom. Tak, a povol úplne oťaž, úplne. A na konci tréningu je taktiež dôležité koňom povoliť, lebo aj oni, jak sa celú hodinu snažili a makali, keď sú aj naučení na to, aby balili tú hlavku, tak aj oni sa potrebujú vytiahnuť a trošku uvoľniť. Je to pre nich veľmi dôležité. Takže vtedy už treba mať zase jemnú ruku. Ale ešte s tempom vyklusať. Holeň. Tak, a úplne na voľnej kľune si chyť do jednej ruky. Tak, promkaj do brúčky. Super. A dopredu. Tak, a my už ešte vyklúšame na jednu aj na druhú stranu. Už na konci je fajn inak, aby jazdec bol v ľahkom kluse, keďže chceme aj od koňa, aby si už trošku oddychol, tak ho tam nejako nezaťažovať. Dobre, poctivo odtrénované, Elizabetke to išlo krásne. Určite veľmi poteší, ak aj vy je niečo pekné napíšete dole do komentára. Ak by vám ešte niečo nebolo jasné, čo sa týka buď konia alebo jazda, čo keď robíte napríklad to alebo tamto, ako odnaučiť toto, kľudne mi napíšte dole do komentára a ja veľmi rada z toho spravím možno aj nejakú novú sériu, kedy by som vám to nielen napísala ako radu, ale zároveň aj ukázala, či už so mnou alebo s mojim nejakým pomocným jazdcom. A budem sa na vás teda tešiť pri ďalšom videu, takže nezabudnite hodiť odber a majte sa krásne. Čaute! I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.